Zdravím vás, priatelia. Moje meno je Milan Vlčko a dnes mám pripravený pre vás krásne a moderne zrekonštruovaný dvojizbový byt v centre mesta Topolčany. Podlahová plocha je 52 m štvorcových a patrí k nemu veľká murovaná pivnica. Dispozícia: vstupná chodba, veľká obývacia izba prepojená s kuchyňou, spálňa, kúpeľňa so sprchovým kútom a WC. Prešiel kvalitnou rekonštrukciou, ktorá zahŕňa zmenu dispozície bytu, plastové okná, elektroinštaláciu, stierky, podlahy a obklady. Okrem príjemnej lokality a kvalitnej rekonštrukcie, byt disponuje podlahovým kúrením, čo sa u bytoch často nevidí. Bytový dom prešiel rekonštrukciou spoločných priestorov, zateplená fasáda a strecha, elektronický vrátnik, vymenené stúpacie rozvody. Byt sa nachádza v lokalite s kompletnou občianskou vybavenosťou a množstvom zelene, priamo v centre mesta. Verím, že sa vám byt páčil a teším sa na osobné stretnutie na jeho obliadke. Prajem krásny deň.